čaute na YouTube kanáli Kirdno a dneska tu máme znovu Among Us. Prepáčte, že som sa vám tak dlhšiu dobu neozýbal, ale no proste... No, bol som na dovolenke a chcel som si dať chvíľu pauzu od YouTube. Viem, že ešte len začínam a pauzy by som si nemal dávať, ale stále proste niekedy potrebujem si dať aj pauzu. No tak som sa na chvíľu odpojil a prišiel som na niečo nové, už som to aj skúšal. Je to... A je to vlastne Miracon's Drums a tuto vlastne už mám 157 tých hovadín. Ako vidíte, mám málo percent. Asi takto najviac. Tuto 157 teda. No a ich mám a vlastne za to, že hrám, ich získavam spolu vlastne s týmito sú tie srdiečka do shopu. Ako spolu s týmito srdiečkami, ktorých tiež nemám teraz na rozhadzovanie, ale stačí to celkom. A možno si teraz ešte... Ježiš, to sú zlatý. No, kašľa na to. A možno si teraz ešte niečo kúpim, čo by som si také kúpil. No radšej nič, chcem si šporiť na niečo. Takže ideme hrať. Toto dáme, pripojíme sa na to. Hello, everybody. A nemôžem byť aj nejako... No tak dobre, som rád, že som žltý. Možno, že si zmením aj skin, ale chcem vám ešte povedať, že ak by ste mali nejaké nápady, ako by som sa mohol zmeniť štýl svojho Among Usa, tak mi kľudne napíšte do komentárov, alebo dám aj koncept možno, a že ako by som sa mal obliekať do Among Usov, zatiaľ som stále ten istý. Takže dajte mi nejaké tipy a ideme na to. Do pekla. Ja som... No dobre. Tak celkom dobrá mapa, toto sú dobré venty. A prišiel som na niečo, na čo som nevedel v minulých videách. Som teda nevedel v minulých videách. To bol ten 100 banánov. Neskoro, kámo. No tak toto bol teda... Kde to bolo s tým ventom? Kde je ten vent? Toto som videl, kde si ten vent. No kašľať na to, viem, že to je tento. Kde to je? Do pekla. Ja som ho videl, že to je impostor.
Preboha, tie voľby sú otrasne dlhé. Si dám okuliare. Nie tie dioptrické, ale slnečné, lebo ma to štve. Tak, hneď je všetko lepšie. Si to stopnem. Je tak fajn. Čo? Tak vy ste hrozný. Len preto, že vám vravím, kto je čo. Ešte zase ja nie som taký hrozný, dobre? Dobre, banán? Tiež úplne hnusný, ja viem. No dobre. Ešte raz. Nie toto. Accused. Ktorý to bol tento? Počkať, nie. Nedávajte, že nie voľby. Treba voliť. Preboha. Tak fajn. Prepačte, idem to zastaviť a useknem to a ešte im trochu niečo napíšem. Fajn, takže už máme len 3 sekúnd a myslím si okuliare. A tak to vyzerá, že nikto mi zase neverí ako minule. Všetkým vypisoval. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Storekli bude vyhodený. Prosím, zješ si impostor. Do pekla. Ty si čo? Ty si hnusák, no. Neviem. No to kašlem, sú tu traja. Títo oni. Ja kašlem na svoju. Počkaj. Sa mi otvára. Tu sa mi normálne otvára, takže už vedia, že ja som tu. Takto. Oh my god. Tak toto sú fakt už podvodníci. Pozrite sa, títo dvaja. To sú čistí banánovia. Toto je čo? To je už asi jedno fakt. Tak banán to nebol. Do pekla. Ale modrého som mohla na 100%. Tak fajn, pripojím sa znova. Yes! Nikto mi neukradol modrú farbu. Ja som zase modrý, ha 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 ha. A nikto nie je modrý, ha ha ha. Už nemôžem kliknúť na tento počítačík. Lebo to by som kliknul operátor. Čau, Freezik. Ty vyzeráš jak Freezik. Freezik, ahoj. Čo tu robíš? Hello, ahojte všetci, no poďme. A nebojte sa, toto Among Us video nebude až také zase dlhé, ako to mi prvé Among Us video. Pre boha, to malo pol hodinu, to by nikoho nebavilo. Ja som tiež pripravený. A dúfam, že konečne budem impostor s niekým, lebo
Potom ma už fakt štve, že nie som impostor. Ale to boli proste srandovné momenty tu. Jak proste som, keď ste NG, čiže opravár, alebo čo, 2-1, tak to je sranda, keď odhalíte impostora vlastnými trikmi. Prosím, impostor. To ma fakt štve. Yes. Koho? Tento biely sa mi No. Teba som si označil. Máme tu klasický chill. Teba som si označil. Ukáž. Nastavenie, ako stojíš. Jak si sa tam zase teleportoval? Ja to nie si nikde neteleportoval. Doriti. Pomoc. Chce to byť. Do pekla. Prečo? Pre Boha živého, toto je také proste brutálne dobrý moment. Fajn, ty si taká dobrá. Proste. Ty si taká dobrá. Taká dobrá reálne, bro. Ale ja si zase vypadnem, lebo všetci, vravím, že všetci tu proste musia ísť na to, ktorý to oznámil. Chudák Boltovej. Poznal som ťa dobre. Ani som nevedel, že si hrať, takže. Bohužel. Poďme. Ale zaujímavé, že všetci, skoro všetci, že proste to nejako divne zaradza, že ja mám rovnaké pozadie ako Emokid a tak sme nad sebou. Prečo? Prečo táto zmrzlina, čo je nado mnou? Musel som ju tak prichytiť. To bolo proste easy. Fajn, teraz to stopnem. Proste. Lebo to je príliš dlhé. Čau. Že si potom. He? Yes, konečne ma počúvali, yes! Doriti. Teraz budem za impostora ja. Do pekla! Help. No bohužel. A teraz, počkaj, nie, ja som to nemal robiť. Počkaj, ktorý bol waterfall? Na to kašlem, aj tak všetci budú voliť mňa, takže... Sorač, preboha, Enismob, Sorač, zmrzlinka. Keď proste ty si proste bola ona. Proste si išla od mŕtvoly, ktorú si zrejme zabila, ale tiež si proste mohla ísť z hora, tú mŕtvolu si jednoducho nevšimla. Sorač. Nie. Čo som to spravil? Takže sa im asi ospravedlním.
Jedna a teraz div. Tak fajn. Neverím tebe. Ježiš. No, tak. No tak fajn. Ho to už asi nedokončíme. Prepáčte, čo som to napísal? Zase. Prepáčte. Ahoj. Takže ja lívujem túto hru. No a to bude si končenie dnešného videjka. Taktiež sa mi to pretiahlo. Není to síce polhodinové, ale má to 18 minút zatiaľ, čo je dosť veľa. Takže dúfam, že sa vám moje videjko páčilo. Dúfam, že mi zanecháte odber a like, by som bol moc rád. Taktiež ten odber veľmi. Aj tento točiaci Among Us to chce. Dajte mi like pre ďalšie OII a OCAT a pre samozrejme Among Us. Dúfam, že mi ešte na koncepty prispejete a ahoj!